Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes opäť po krátkom čase s hosťom. Zdravím a vítam u nás Gabatota. Gabotot je známy komunikačný mák, minimálne v istých kruhoch, ktoré komunikácie zaujíma momentálne, momentálne už v posledných, možno mi povieš, koľkých rokoch, a vlastne základateľ, šéf a hlavná hlava agentúry Katedra komunikácie. Čiže je taký zaujímavý názov, vlastne ono to evokuje. Je to, je to hrozný názov, ale, ale, ahojte, začnem tým, tým. A teraz sme oslavili prvý rok, takže to len doplním, že máme prvé výročie ako agentúra. A ten názov je, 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 hrozný. Akože vymyslel som ho ja, všetci moji kolegovia mi povedali, že to je blbelo, všetci budú mysleť, že to je nejaká katedra. A my mne to prišlo strašne ako také, že, že to je že super, že, lebo my sme robili veľa s dátami a s takými číslami ako agentúra, ale tak sme taká malá katedra v podstate, len klienti to bohužiaľ nechápu. Tak to nie je úplne dobré, keď komunikátor, vymyslí na začiatok niečo, ja či, čo viem. nechce komunikovať. Ty si má predstav ako komunikačného mága, ale tento mýtus sa to začne veľmi rýchlo. Ale náhodou, ako mne sa tá katedra komunikácie páči, lebo to trošku to evokuje také trošku iné oproti všetkým tým cool anglickým názvom, tých agentúr jednoslovným tak uh, pôsobí tak trošku tak odborne, tak znešenie. To, to, bola tá myšlenka, tý za tým, že my sme sa naozaj ešte predtým, ako tá agentúra vznikla, tak bol web katedra komunikácie, kde sme keby veľa mali také rôzne komunikačné analýzy o politike a hrali sme sa s dátami zo sociálnych sietí. A to sme nazvali katedra komunikácia. Keďže už ten web existoval, ľudia to pod tým poznali a už som potom založil agentúru, tak si povedal, že pokračujem pod tým brandom, čo už má vytvorený web. Takže trocha v tom bola aj lenivosť a trocha to, čo si povedal, ty, že som to chcel keby odlíšiť od takých tých bežných PR alebo digitálnych agentúr agentúra, čo to znamená? PR agentúra? Aj, aj, aj. Ja som, začínali sme viac menej s tým PR, ja som klasický PRista, ale ten trh sa podľa dneska viac do toho online, do toho digitálu, takže v rámci klasického nejakého akože konkurenčného prostredia sme sa posúvali viac do toho online, proste klienti chodili a chceli práve, aby sme im robili Facebooky, aby sme robili online kampane, takže dnes je to tak, by som povedal, že 70% je skôr ten digitál, 30% klasické PR. Myslím si, že to je, neviem, mne, to, mne to niekedy príde, že tie sociálne siete sa trošku ako keby už v tej stratégii komunikačnej firiem a inštitúcií preťažujú. Myslím si, že skutočne je to tak, že je úplne kľúčové alebo najkľúčovejšie sú práve tie sociálne siete pre komunikáciu? Neviem, či, či by som povedal, že najkľúčovejšie, ale patria medzi tie úplne kľúčové kanály. A je to proste keby úplne, že keď si poviem čísla, ti poviem, tak dneska na Facebooku je cca 2,5 až 3 milióny Slovákov. To znamená, že s tým dosahom, ktorý vieš zasiahnuť len čisto cez Facebook, zasiahnuť viac ako polovicu populácie. A bežná sledovanosť, ja neviem, večerných správ na Markíze je 500 tisíc ľudí. To znamená, že keď sa na čisto z čísla niekoľko ľudí, a samozrejme nie každý status zasiahne 2,5 milióna Slovákov, je výnimočne málo. Len ti hovorím, že tá, ten potenciál toho, že s koľkými ľuďmi vieš komunikovať, keď sa vieme o politike alebo neziskovke nez, nez, koľkoľvek, tam je obrovský. To znamená, že je to akoby top kľúčový kanál. Ty si mal teraz e, pár dní dozadu taký zaujímavý článok na, na týždni, kde, a to je vlastne dôvod, prečo, si, prečo sme ťa pozvali, <laughs> nejdeme sa tu teraz baviť úplne o e, korporátnych otázkach e, komunikácie, e, ale ty si tam vlastne rozoberal, ako fungujú emócie na sociálnych sieťach a proste, že emocionálne témy a emocionálne riešenia alebo spôsoby komunikácie tém proste totálne dominujú tie sociálne siete. Skúsim to nejako jednoducho vysvetliť, ale musím trocha začať od Adama. To znamená, že Facebook je klasická súkromná firma, Mark Zuckerberg zakladá preto, aby dosiahol zisk. Dosahuje zisk cez to, že ľudia tam trávia veľa času. Potrebuje tam mať veľa ľudí a nie len samozrejme veľa tých ľudí, ktorí by sú tam prihlásení na ten Facebook, ale aby tam ľudia trávili čo najviac času. A samozrejme, to, aby tam trávili čo najviac času, má zabezpečiť algoritmus Facebooku. To je to, ten poklad toho Facebooku, alebo to, čo ten Mark vytvoril a čo mu tak dnes zarába. A ten algoritmus je nastavený tak, aby ťa tam udržal čo najdlhšie. On zbiera dáta o tom, ako ľudia tam správajú a ten algoritmus sám, keby zistí umelá inteligencia, že čo vlastne tí ľudia prinúti zostať na tej sieti, aby tam trávili veľa času a on ti mohol praviť veľa reklamy. No a veľmi rýchlo Facebook pochopil, že to, čo tých ľudí na tej siete udrží, to, čo keby ich tam nosí, tých ľudí by sa tam vrátili, aby sa ten Facebook otvorili, sú práve sú keby obsah, ktorý je buď emočný alebo kontroverzný. To znamená, že proste ľudská psychika je tak nastavená, alebo neviem, emócie, ako, ako to chceš pomenovať. Ľudia proste sa chcú, nechcem, že hádať, ale potrebujú obsah, ktorý v ní volá nejakú emóciu a keď tam ten obsah nájdu, tak za ním idú. A teraz je jedno, že či je to emocia, že pozitívna, negatívna. Poviem príklad, taký najznámejší slovenský je, je Luboš Blaha, aký neslávne známy politik, ktorý tie a tú kontroverziu na tom Facebooku dokáže vyvolať. Keď si pozrieš jeho statusy, tak to nie je len o tom, že sú tam jeho fanúšikovia, ale sú tam aj nejakí odporcovia, ktorí mu píšu do tých komentárov a na konci dňa tam má ten jeho status v dosah, ja neviem, niekoľko stotisíc ľudí a tisícky komentárov. A to je na konci dňa to, čo ten algoritmus, ten Facebook vlastne chce, aby tu ľudia chodili a niečo si tam čítali, niečo lajkovali, niečo komentovali. No a teraz sa dostávam k tomu, že prečo tie emócie vyhrávajú. No a títo politici samozrejme sú racionálne bytosti a oni pochopili, že aha, tak vlastne ten algoritmus ako nastavenie Facebooku, a to nie sa netýka len Facebooku, samozrejme týka sa iných sociálnych sietí, na tom Facebooku je to aj najvypuklejšie. Keď dám status, ktorý vyvolá tú kontroverziu a emóciu, tak vlastne ktorý mi ten algoritmus dá veľký dosah, ktorý mi podporuje, dá mi tam dosah väčší ako obvykle, tak prečo by som to nerobil? To znamená, že keď sa vrátim k tej pôvodnej otázke, je, že áno, ten algoritmus je tak nastane, že podporuje tento typ obsahu, politici to veľmi rýchlo, alebo nielen politici, ale ľudia to veľmi rýchlo pochopili, používateľia a produkujú ten typ obsahu, ktorý ten algoritmus chce na sa pri minulom dieli divačka spýtala, že ako sme prišli k pozdravu hamburgerové deti, tak práve Lubošovi Blahovi <laughs> vďačíme za, za, tento pozdrav. Je to samozrejme náš veľký, veľký oblúbenec. obľúbenec. Ale k tomu, čo si povedal, mne to ale možno príde také, že ako inak by to ale vlastne vôbec mohlo vyzerať. Nie je to tak, že sociálne siete viac menej len kopírujú komunikačné vzorce, aké máme v reálnom živote, že keď si predstavím, ako sa rozprávam, nielen ja, ale v podstate väčšina ľudí, počas bežného dňa, ak si odmyslím nejaké pracovné témy, ktoré musím riešiť, tak je to nejaký small talk a je to kopec emočných tém, je to proste taká pani Rafiková, sedí na gauči a rozprávame sa, že môžu tie sociálne médiá vôbec fungovať nejakým iným spôsobom? Akože ťažko si predstaviť, že tam Facebook spraví niečo so svojím algoritmom, lebo si náhle proste uvedomí obrovskú rolu, ktorú hrá v spoločnosti a teraz tam všetci ako budeme debatiť o, ja neviem, akademických paperoch, alebo O čom? O úplne, čom vlastne? úplne, s tebou súhlasím, ale však to sa netýka len našej konverzácie, asi pozrie iné médiá, keď si pozrieš bežná televízia, nebudem menovať ktorákoľvek, ale súkromná televízia, keď si pozrieš ich správy, tak to není, akože, neviem, že by tam rozoberali publikácie, iné sú každý večer, ale, ale rozoberajú, Môže akože vec, no, mohli by, ale, ale gro tých správ je keby niečo, čo v tých divákoch majú emociu, nejakú kontroverziu, čo, prečo sa ľudia vlastne pozerajú. To znamená, že tie médiá fungujú samozrejme ako tak Facebook. A teraz, áno, ten Facebook je súkromná spoločnosť, Mark Zuckerberg na konci dňa má svojich akcionárov, on tam má veľký podiel, takže očakáva, že tá firma bude fungovať čím lepšie. A sám od seba nemá dôvod ten algoritmus zmeniť, ak si povedal presne. Kvázi, je to už potom na tej regulácii, vy to slovo nemáte radi a ani ja som nejaký veľký fanúšik regulácie, len vravím, že jediná možnosť potom je mu povedať, dobre, tak akože máš obrovský spoločenský dopad ako firma, tak my ťa nejakým, tak ako sú klasické médiá nejakým spôsobom regulované, tak povedať tu Markovi, a, tak dobre, tak budeš musieť aj ty byť regulovaný a teraz ja neviem, ak neviem, po nejakým konkrétnym spôsobom, nie som ITčkár, ale musíš to nejako ovplyvniť tak, aby, aby, neviem, aby ten obsah, ktorý je už za hranou, community standards, napríklad už nemal taký dosah, nejaký bol penalizovaný a podobne. Tu ťa úplne lacno nepustím hmm. na výhovorku, že nie si ITčka. <laughs> ako by vlastne mohli vyzerať Jasne. takéto hranice? Že to sa síce ľahko povie, ty Facebook, o, nechceme tu kotlebovcov, aby nám tu vyhrávali, ale ako to zadefinuješ? No, to je presne to, že to je strašne ťažké. Že, akože je veľmi ľahká pozícia, taká chrumkavá, nadávať Facebooku, že a vy to ne, a kotlebu tam necháte a blahu a tak ďalej. Ale dobre, ale keď si dostaneš tie presne pozície, že tak povedať, že čo už áno a čo nie, tak je to obrovská sivá zóna. Akože tam naozaj, že ten Facebook má veľmi nezávidia hodnú rolu. A vieme to aj pri Trumpovi v Amerike, ktorý riešil, že, že, čo už je OK a čo už nie je OK, čo je sloboda slova nejaká politická, čo už je keby za hranou. A, a není na to jasná odpoveď. Akože ten Facebook sa snaží, on vytvoril teraz tak niečo sa akože oversight board, že nejaký nezávislý orgán, že tieto presne Trumpa riešil oversight board, že nechcel to ten akože, Mark rozhodnúť, že či tam má byť ten Trump na tom Facebooku alebo nie, tak dal ako nejakú nezávislú inštitúciu, ktorá akože robila nejaké stanovisko a že ten Trump má nejaký ban na dva alebo tri roky na toho Facebooku odpoveď teda je, že, že ťažko povedať, ale, dám je tam jedno ale, že predsa neexistuje niečo, čo Facebook sám má nejaké community standards, nejaké pravidlá, že proste keď dávaš tento typ obsahu, tak to je no go pre mňa a je to dané. Bohužiaľ, Facebook nedokáže ani toto vymáhať. Že, že keď si odmyslíš tú sivú zónu, ktorá je obrovská, tak máš nejakú potom že čiernu zónu, čo sa všetci zhodneme, že to tam nechceme. Ale ten Facebook je tak slabý, keď to poviem jednoduchšie v tomto, že ani ten obsah, ktorý tam naozaj nepatrí, kde ja sa všetci zhodíme, že tam nepatrí, aj Mark to povie, nedokáže dávať dole a nedokáže obmedzovať. A toto je problém podľa mňa číslo jedna, že sa stalo, že novinári, médiá, aktivisti upozorňovali, že pozri, tu máš 100 fejkových účtov, ktoré šíral iba zlobu, keď to poviem takto, čo je absolútne proti standard, standards, aby si mal fejkový účet. A, a čo urobil Facebook? Nič stále tam tých, tí účty sú. Znamená, nedokáže ani toto spraviť. To je problém. No ono je to možno aj dané trošku tým, že na to, aby to mohlo fungovať automaticky, tak algoritmus potrebuje akože rozhodovania áno, nie, 0,1. Žiadna šedá zóna. Hm. Na to, aby si posúdil už nejaký obsah, väčšinou tam potrebuješ trošku ľudského vkladu tak. a keď si vezmeme to množstvo obsahu, ktorý je generovaný a ktorý má lokálne špecifikácie, tak proste nie je realistické, aby ako ten Facebook zamestnal teraz v každej krajine tisíc ľudí, ktorí, ktorí budú kontrolovať obsah. Ale uh, v tejto téme ja trošku premostím na jeden z našich starších dielov, myslím, hm. že to bolo s Jurom Bednarom. Uh, my sme sa v podstate bavili o cenzúre a slobode na internete, hm. no a on má taký, uh, taký významný argument v tomto, že... Ono je to síce pekné, nakresliť si akože, nejaké, nejaké pravidlá, ktoré z vrchu ako keby nasadíme na tie sociálne siete na Facebook a podobne, ako sa majú správať, ako majú nejakým spôsobom vymáhať nejaké komunitné štandardy. Ale toto je pekné len do momentu, kým vlastne kľúče od tohto mechanizmu nezíska niekto, pri komu by sme nechceli, aby to získal. To znamená, že v momente, ako ty vytvoríš nejaké pravidlá, ktoré sú na silu uvalené, tak k tým pravidlám sú nejaké kľúče. Niekto ich dokáže ovládať, niekto si ich dokáže ušiť, niekto ich dokáže využiť. A teraz vlastne, keď si predstaviť, že, že práve toto by sa stalo, že nie, že kto, ja neviem, vyzýva k, ku genocíde, ale že jednoducho od týchto pravidiel bude mať kľúče čínska vláda a povie, naopak, každý, kto píše o genocíde Ujgorov, tak proste toto, toto vyslechtuje. Čo sa so viac menej aj deje. No to sa presne povedať, že toto nie sú ako hypotetické príklady, že toto sa reálne deje. Teraz ide, páne, tam si presne štát, myslím, že Filipíny a tak ďalej, kde bol prijatý zákon, že toto je keby ten škodlivý obsah a presne ten obsah bol niečo, na čo podporovalo akýby opozíciu na Filipínach. A, a ten Facebooku akoby vláda prikázala, že toto musíte dávať preč, lebo my to považujeme za škodlivý obsah a ten obsah bol kvázi len na podporu možno opozície. A toto sa reálne deje a je to veľký problém. Je to naozaj veľký problém a ja, ja, som kvázi na tvojej strane v tomto, že ja si, keď si poviem, ja, čo by som chcel od Facebooku je, že to, kde sa všetci zhodneme, že toto tam nemá byť, že toto sú pravidlá využívania, tak to dodržujme. To by to je základ. Ale aby Facebook mal rozhodovať, že či tam má byť status Luboša Blahu, alebo máme zablokovať Luboša Blahu, nechcel by som to. Nechcel by som to, aby to ani vyrozhodoval o tom Facebook, ani o tom rozhodovala nejaká vláda. No, ako, nech tam ten ľubo žije, nech na to rozhodne, nazvem to, že ľud, ktorý akože pochopí časom, že je to blázon a prestane ho lajkovať. Ako, možno som naivný, ale proste nechcel by som mi to Facebook rozhodoval. Neviem, neviem. No. Dobre, nechajme Facebook samotný o sebe na chvíľku na pokoji. Nakoniec e, má sa z neho stať meta. Uvidíme, čo to bude znamenať aj, aj v tejto otázke. Možno to bude znamenať nejaký, nejaký zásadný posun. Lebo ja mám trošku pocit, že ako Facebook v posledných rokoch upadá ako sociálna sieť, že tlačia sa tu mnohé nové sociálne siete ako TikTok a podobne. A možno nakoniec tá stratégia, ktorú zvolil, takého, povedal by som, nízkej kvality obsahu a štandardov, že je kopec ľudí, ktorí ako z toho Facebooku pomaly odchádzajú alebo nejak eliminujú jeho, jeho používanie len na nejakú základnú komunikáciu. Ale, ale odchádzajú na iné platformy, to patria Markovi na Instagram, to znamená, že on to má ako vymyslené dopredu alebo na WhatsApp. Lebo WhatsApp sa nie je sociálna sieť, ale, ale chápeš, ma, chcem povedať, že ten monopol je tam akože naozaj že extra silný v tomto prípade. Ale to monopol v podobe osoby, ja neviem, či biznis model a komunitný model týchto sociálnych sietí bude úplne identický. Napríklad neviem, či na Instagrame akože nejaké šírenie Uh, hoaxov a podobne, ja ho moc nepoužívam. To tam mm, zatiaľ moc nefičí. Nie, že nie, to lebo je, to je inak, iná... nastavený, je inak Am. nastavený. Ale zase ako napríklad, že re, keď sa bavíme o reklamnom systéme, tak reklamy systém je rovnaký pre Facebook a Instagram. Ty ako inzerent, keď zapneš reklamu, tak pre teba je to vlastne jedna platforma a tak ďalej. Takže tá, keby tá, tá spojenie tých platform je tam pomerne silné. Ale chápem, to je to, že troška iná téma teraz. Poďme sa ale baviť teda úplne k tomu jadru vlastne, uh -huh. prečo sme sa vôbec do tohto dielu pustili aj keď uplynulo už 15 minút. Tak ale... <laughs> ok. Ale však diváci majú čas. Uh, poďme sa baviť o tom, ako vlastne v takomto prostredí komunikovať. Že máme témy, ktoré sú od začiatku emočne silne zafarbené. Uh, v našom fachu typicky zvyšovanie minimálnej mzdy, uh, dodatočný deň dovolenky, nejaké verejné výdavky, výdavky na školy, na školy musíme neustále pridávať nové a nové miliardy, lebo to je proste dobre. A nejakým spôsobom oponovať takýmto názorom, kde proste srdiečko ľuďom hovorí, že takto to má byť, tak je to správne. Uh, aj keď človek má argumenty, je pomerne ťažké. Čiže možno skúsme si teraz porozprávať, že ako vôbec sa dá komunikačne v takomto emocionálnom svete fungovať. Ja, by som, ja to si myslím, že si tak trocha načal dve také často opakujúce sa mýty, ktoré ja sa snažím vždy ako rozprávať, že to tak nie je. Prvá vec je, že tá komunikácia na sociálnych sieťach z pohľadu nejakého politického aktéra alebo neziskovky alebo je zásadne iná ako bežná komunikácia. Že, že to, čo funguje, neviem, v televízii, ale tá bežná komunikácia, že nám osobnostne funguje úplne nejako inak, to sme sa o tom trošku dneska už bavili, to si nemyslím, že je pravda. Že, že tie emócie fungujú takisto v televízii, takisto v printových médiách, takisto na sociálnych sieťach. Ľudia to proste sú emotívne bytosti. A teraz dostanem k tomu druhému mýtu, že, že, že tu existuje nejaký racionálny akýby volič alebo racionálny aktér, že máme tých populácií, že sú ako čas voličov, ktorá je čisto emocionálna a potom sú tí, akože tí, ktorí čítajú iné alebo počúvajú podcasty iné sú a tí sú akože čisto múdri. A tak ďalej. Poďme sa všetci akože emotív. Možno vy v kockate hlave vynese nie, ale ak na konci dňa a si myslím, že každý človek volič, toto je na konci dňa emocionálne, rozhoduje sa emocionálne. To znamená, že keď si vezme, že ten sociálne siete nie sú iný nástroj ako bežné a všetci je všetci sú emocionálni, tak si myslím, že som sa k tomu záveru, že takisto ten politik a pravicový pravicovej politike, to poviem takto, ktorý chce nejaké komunikovať, možno nejaké reformy, systémové zmeny a tak ďalej, tak má komunikovať tiež takisto cez emócie a, a využívať takisto, takisto ako komunikoval, ja neviem, kedy Mikloš Nikloš s aj keď to nechcem úplne použiť príklad, lebo nie som nejaký expert na ich komunikáciu pred 15 rokmi, ale prečo nie? Akože to isté, čo fungovalo pred 20 rokmi, pri nich to bude fungovať dneska na sociálnych sieťach, samozrejme trocha cez iné formáty, možno to bolo, neviem, rozhovor v novinách, dneska to bude fotka, video, ale ako to je len formát, ale obsah ti zostáva úplne rovnaký ale znamená to, neviem, dá sa to proste komunikovať bez toho, aby človek sa spadol k trivialitám a využívaniu, povedzme, nejakého takého, nechcem povedať, že úplne vulgárneho štýlu, ale takého primitívneho štýlu. Ja taj, toto je strašne nemám rád, keď akože sa bavím aj s ľuďmi a ja sa učím na katedre politológie ešte navyše, že, že majú tí ľudia predstavu a podľa mňa aj politici a tak ďalej, že že používanie takých tých akože emócií v tej komunikácii, to je to, že to je niečo, akože to je nejaká podúroveň, že ja som ako keby, ten analytik, ale som ten politik, ten, ten politik, ktorý ide robiť reformu, systémové zmeny a ja sa tu musím držať nejakých tabuliek, nejakého Excelu a tí voliči to pochopia. To je úplná blbosť. Akože, reálne každý volič počúva na emócie, aj volič Sasky, aj volič ja neviem koho, aj, aj, aj iné sú na konci dňa je, je človek, ktorý je emotívny a myslím si, že vôbec nie je pod úroveň a že je to dokonca nutné, aby aj tí politici, ktorí sú na tej systémovej strane zmeny, a ja to s dnes veľa reformách sa deje na Slovensku, išli, išli na emotívnu úroveň. Ako tak, jak, ja neviem, ja nie som fanúšik Gura Matoviča vôbec, ale tak, ako on dokázal predať to, že on je proti korupcii, že akože on, že bude bojovať proti tej mafii, proti tej korupcii, to bolo čisto na emotívnej hladine a, a, tam je to, ako to fungovalo. Že tie politické strany, ktoré, ja neviem, ja si nie, nie, som to expert, ale predpokladám, že bol o mnoho viacej politických strán, ktorí majú lepší program volebný boja proti korupcii ako Igor Matovič. Ale komunikovali to, nazvem to, že takou akože klasickou racionálnou cestou, a trocha to zjednodušujem, ale ten Igor si išiel do toho kán, natočil to slávne video, ktoré akože sa že to bolo celé jedno videu, a, a, predal to emotívne. A toto si ja myslím, že je hlavná chyba týchto, ak skončím už ten vstup, že aj tí politici na tej systémovej strane, reformnej, akože, majú ísť kľudne úplne do tých emócií a zliesť o ten level nižšie. No len práve podľa mňa ten Matovič nie je úplne dobrý príklad v tom, že on komunikoval vec, ktorú emotívne všetci chceme. Všetci mhm. chceme, aby bola menšia korupcia, aby zatvorili tých hajzlov a podobne. Že to je... Áno, do toho sa dá dať krásne emočný náboj a proste vezieš sa na tej vlne. Ale čo s témou, ktorá je naopak? Ja neviem, že napadáte príklad niekoho, kto by napríklad úspešne komunikoval tému príjmania migrantov alebo niečo podobné, tak, kde ne, nastavenie ne, automaticky proti? Akože, pozri, Angela Merkelová istý čas akože celkom úspešne vedela odkomunikovať tému, že, že hranice a došli tam samozrejme, nebolo to ľahká téma, ale vedela to aspoň minimálne svojim voličom nejako odkomunikovať. Ale poďme na Slovensko, aby sme neboli niekde v Nemecku v nejakých hypotických témach. Zdravotníctvo, téma, ktoré sa ty venuješ a stratifikácia nemocníc. Akože, keď si len vezmeš, že, alebo tá optimalizácia siete nemocníc, ako to dneska bola. že máš jednu stranu, tú populistickú, toho Borisa Kolára, ktorý chodí po tých regiónoch a tam akože hovorí tým ľuďom, že my vám tú nemocnicu nezatvoríme a tak ďalej. A tá druhá strana, ktorá to nejakým spôsobom snaží komunikovať cez tie racionálne argumenty a pozrite sa, vyššia kvalita nemocníc a neviem, personál a tak ďalej. Ale na konci dňa, že keď sa urobí tá reforma, čo sa stane v praxi? Akože to sú stovky a tisícky zachránených ľudských životov, to je zniženie odvratiteľné umrtia to sú akože extrémne zväzky, opäť veľmi akože poviem, dobre odkomunikovať aj na emociálnej úrovni. Keby ten minister zdravotníctva, vláda, ktokoľvek prišla po to regionu, že ľudia, každý z vás máte niekoho v rodine, ktorý v tej nemocnici bol a neviem, bol vám poskytnutá zlá zdravotná starostlivosť. Ja, ja neviem, že to je ľahké, vôbec, akože neviem, že to je vôbec ľahké, ale ja si myslím, že aj v týchto témach sa vieš nájsť ten emočný argument, ktorý môže zafungovať a keď si zručný politik, to je, ktorý má trocha odvahu, že nájdeš ľudí, ktorí to, to budú ochotní počúvať a vieš to predať aj cez toto. Ale tí ľudia to nechcú robiť. Akože ja stále sa s tým stretávam, že... Ale nie, však my tu máme grafy a tabulku OECD, ktorá nám hovorí, že takto to bude lepšie, super, ale akože to, to volíš sa nekúpiť tú reformu cez tabulku OECD. To je dobrý príklad, to sa mi veľmi páči s tými nemocnicami, lebo hej, hej, to je presne taká antipozícia na jednej strane, zatvoria nám nemocnicu, čo s nami bude, a na strane druhej tam proste ukazuje, že grafy, resekcie, z tenkého čereva, a podobné veci. Proste ale to sa týka všetkého, čo? nielen zdravotníctva, reforma školstva a tak ďalej, že na konci dňa ty vieš emotívne to predať. Len, len na tú bariéru, podľa mňa takú skôr mentálnu, a neviem, že to úplne všetky, keďže teraz nechcem hádzať všetkých tých politikov do jedného vreca, ale že veľa tých politikov má tú mentálnu bariéru, že ja na túto úroveň nejdem. Že to je pod moju akože, úroveň, ja, ale, Prečo? Nechcem byť druhý Matovič, hej, že čo <laughs> Áno. Matovič robí. Áno, to chyba. Pravda, akože napríklad my pri tej téme minimálnej mzdy, mm -hmm. mzdy sa snažíme vlastne komuniko komunikovať, to takým spôsobom, že zvyšovanie minimálnej mzdy je niečo, čo ubližuje uh, vlastne tým úplne najťažšie zamestnateľom ľuďom. Čiže ja neviem, Presne akože Romovia v podstate nemajú šancu sa zamestnať, Ve veľká časť z nich. Uh, pri dnešnom systéme minimálnej mzdy, aby pracovali legálne. A plus ďalší, že im odrezávaš tie, uh, tie priečky z rebríčka. Čiže a my sa v podstate snažíme, hej, nájsť sa nejaké, nejaké takéto akože, emocionálne roviny k ťažkým témam, ale je podľa teba vôbec možné uh, ovplyvniť názor človeka, ktorý už má emočne zainvestované? To už je veľmi ťažké, že už, a to sa trikrát sa dostal k téme očkovania, že, alebo toho, nechcel ísť na tej témy, ale to je plán dobrý príklad, že dnes už máme veľkú skupinu ľudí, ktorí sa proste nechcú dať očkovať. Sú proti očkovaniu, majú to nejako mentálne. A týchto ľudí už presvedčiť, aby prešli na tú druhú stranu, že, že takmer nemožné. Akože vidíme teraz tú kampaň ministerstva zdravotníctva, ktorá je skôr na smiech a to nemá šancu presvedčiť, že nula ľudí. Že vraj chceli Arnolda Schwarzenegra do tej kampane nahovoriť. To je úplne jedno, keby tam ja kokov vystupoval. To, to by aby dalo mnohí. No neviem, no dobre, povedzme, tak Arnold by to možno zachránil, zachránil že aj vi, svet viackrát. Ale čo som sa povedal, je, že, že toto je veľmi náročné. Že, no, keď pri tom očkovaní bolo vidno, že keď nepokriešte úvody, keď ľudia sú na zem to, že ešte nerozhodnutí, že sami nemajú argumenty za a proti, tak vtedy musíš masívne ich dostať na tú svoju stranu. Lebo už keď raz si urobia názor, poznáš asi koncept kognitívnej dizonancie a všetky tieto veci, že keď človek už raz má ten svoj názor, už ho veľmi ťažko mení. A už, už je neskoro. Takže ja sa napríklad obávam, že na Slovensku už naozaj že už veľmi ťažko bude presvedčiť. Takže Áno, a ja sa nehovorím, že keď sa vrátime späť k tým reformám, že, že ten dobrý komunikátor, ktorý má vysnívaného toho, toho, čo používa emócie, bude schopný presvedčiť ľudí, ktorí majú jasný názor na tú, na tú, minimálnu mzdu, že má byť proste vyššia. Asi nie. Ale stále tu máš obrovské polo ľudí, ktorí sú buď na potenciálne tvojej strane, alebo nejaký nerozhodnutý, neutrálny a tam máš šancu, aké by cez argumenty zabudovať. To je podľa mňa pri tom očkovaní, že že mnohí ako keby tí zástancovia očkovania, ktorí ako rozhodujú o veciach, mm -hmm. si neurobili vôbec takú analýzu vlastne toho myslenia tých ľudí, lebo ako mne to príde zjavné, že do nekonečna opakovať 80% ľudí v nemocniciach nebolo zaočkovaných a do nekonečna mlátiť túto prázdnu slamu. Pričom vlastne je to celé o tom, že... Proste dnes už, už tí ľudia majú ako keby, to sú už politické pozície, že som za, som, som proti, som zasi, proti tak, systému a som tak. proti dezolátom. Som tak. Uh, a že vôbec ako keby sa nikto ani nesnaží, a to nie len, nie len na tej politickej úrovni, ale napríklad aj, aj v médiách, hlavne takých tých uh, nazvem to progresívnejšie orientovaných, ako keby vôbec sa nesnažia dostať na túto rovinu, že to je politické rozhodnutie akým spôsobom, ako keby politické rozhodnutie jednotlivca, mm. a akým spôsobom prelomiť vlastne, či sa to vôbec dá. A do no, nekonečna sa točia A teraz si kruhu. otvoril jednu tému, o ktorej zase ja strašne veľa rád rozprávam no, a, si... a, 5 minút ja sa nepustím k slovu, ale nie. A, a toto je, akože, všetci sme vedeli, že je tu tá korona, pandémia, všetci to vedeli. Všetci vedeli, že prichádza očkovanie, že to bude veľmi kontroverzná téma. A zrazu ten štát to vedel, a mohol sa na to pripraviť, a nestalo sa nič. On sa nepripravil. Kampaň bola neskoro o pár mesiacov, bola taká, ako bola a tak ďalej. A toto je plán nielen pri téme očkovania, ale keď sa dá späť v reformám. Že? A použijem príklad, že vieš, ako fungujú bežné korporácie a komunikačné oddelenia a tak ďalej. Tá korporácia chystá mám príklad blbého videa k 20. výročiu spoločnosti, robí na tom 10 ľudí, na to 100 tisíc robí budget, schvaluje to 5 ľudí, ešte headquarters niekde v Londýne, proste obrovský effort do nejakej úplnej blbosti. Štát tu ide čeliť, že, že masívnemu problému, ktorý, ktorý, ovplyvňuje, že miliardy eur, že koľko ľudí bude zaočkovaných, či musí byť nový lockdown, nemocnice a tak ďalej. A tá príprava je na dvoch ľuďoch, úradníkov na komunikačnom oddelení, ktorí len tak stíhajú a robia to ešte po bokom. A toto to, to je pri všetkom. Že ja sa niekedy úplne žasnem, že, že pri, teraz máme reformy a trocha mám tam pár ľudí, ktorí na tom akože aj robia a podobne že ide sa komunikovať reforma, ktorá ovplyvní, akože naozaj, že, že nehovorím len životy ľudí, ale že keď sa bavíme o ekonomike, že to sú že stovky milióny eur, miliardy, a tam to pripravujú dvaja, traja ľudia, ktorí na to nemajú nulový budget a robia to akože popri ešte iných ďalších desiatich úlohách. Že až, akože priznám sa, že keď som to prvýkrát počul, som tomu nechcel veriť, že mi to prišlo, že som bol taký naj... A táto nepripravenosť toho štátu, že na tieto komunikačné veci, že na to úplne, že dlabú, a pritom na to záleží tak veľa životov, tak veľa eur, a nechcem byť teraz patetický, to by prešokujúce. A, a to je pri tom očkovaní aj to je A toto, neviem akože úplne, že, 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 že prečo to tak je, neviem to vysvetliť. To by som možno vedel vysvetliť už zase ja, i keď to by sme otvárali celú novú tému toho, ako funguje uh, byrokratický manažment a ako funguje tak? nejaký manažment ťahaný nejakými finančnými ukazovateľmi, ktorý funguje v súkromných společnostiach, že společnostiach nie je tam žiaden ownership na to ministerstvo alebo vo vláde týchto tém a žiadna ako keby spätná väzba alebo generovanie nejakých jasných úžitkov pre tú inštitúciu v podobe úspešnej alebo naopak neúspešnej kampane. Chápem, ale pre mňa ako občana a komunikátora je to, že neuveriteľné, ako na takýchto dôležitých témach pre celú spoločnosť ten štát nedokáže zastrešiť tú komunikáciu, nedokáže dostatočný effort zdroje, aby, aby, tá komunikácia prebehla. A tí ľudia sa môžu roztrhať na tých komunikačných, vôbec kritika tých ľudí na komunikačných oddeleniach, veľa z nich to robí na 100%, ale proste, keď nemáš support a je tam jeden človek na to určený, tak... Toto tak je taký, taký, temnejší záver, tak sme dosiahli, <laughs> takže skúsme to ešte nejak, nejak okay. rozjasniť. Okay. Uh, ak by si porovnal, samozrejme, si mladý človek, ale teoreticky, ak by si porovnal komunikáciu dnes, komunikáciu pred 50 rokmi a ako očakávaš komunikáciu, a komunikácia to je také široké slovo, ale tak mm -hmm. predstavme si, každý si jasné. niečo predstaví a zhruba budeme v rovnakej domene, za 5 alebo 10 rokov. A myslí si, že sa vyvíja, teraz aj nechcem povedať, že dobrým smerom alebo zlým smerom, mm -hmm. ale myslí si, že schopnosť človeka komunikovať informácie a rozlišovať informácie sa zlepšuje alebo zhoršuje? Fú, to je ťažká otázka a úplne jasnú odpoveď na to nemám. Skôr si myslím, že že každý ten nástroj, že aj keď prišla televízia v 60. rokoch, tak vzniklo tak teda bol strašne veľa štúdia, kníh, ako tá televízia, ako že ľudia sa nevedia pracovať a ovplyvní to ich názory a tak ďalej. A ľudia sa na to zvykli v nejakom čase. A toto je si myslím pri tých sociálnych sieťach, že sa vedú tej regulácie a tak ďalej. A na konci dňa ľudia sa s tým naučia pracovať a ok, bude to stále nejaká komunita, ktorí budú podliehať tým dezinformáciám a tak ďalej. Ale tá bežná spoločnosť podľa mňa sa naučí rozlišovať a naučí sa to kritické myslenie a pracovať s tými sociálnymi sieťami. Takže tomu som trocha optimista, že, že sa to nejako čas sa zase ako vyrovná ten pík a že, že to bude fungovať. A keď sa pýtaš na tie trendy, že čo sa podľa mňa zmení, tak napríklad pre tých politikov je veľmi zaujímavý trend, že kedy si ti stačilo naozaj tú komunikáciu venovať nejaká časť tvojho dňa alebo toho tvojej tej kariéry, že si mal jednu tlačovku v pondelok a potom media z toho tri dní žili. A dnes ten politik musí byť, že online a reagovať v podstate non-stop. A, a, keď to vidíš, že tých neúspešnejších politikov, aby si nie zostal na Slovensku, ale aj v Amerike a tak ďalej, tak oni dneska už vlastne žijú úplne taký, co sa volá taký ten efekt, že, je 100% na transparentnosť, že ty vlastne stále s nimi, že keby, skoro ako Big Brother, že ten politik dneska dá, keď ti povieš príklad, že až 20 storiek za deň, akože nejakých obrázkov, tak v bude ešte robiť celý deň ten politik. Dobre, ešte tam nedajú fotky zo záchoda na šťastie. Ale akože, teraz to trochu odľahčím na záver, že som nečudoval, keby prišiel v nejakom čase nejaký politik, asi to je na Slovensku, ktorý by robil 24-hodinový stream svojho života a povie, že ja som maximálne transparentný a podstate streamujem svoj celý život. A to je trochu akož ad absurdum, ale smerujem podľa týmto smerom. Čo je celkom zaujímavé. No, toto to, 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 keď si niektorí vypočujú, tak možno ich to aj napadne. No, Podobne. No. no, práve ako si povedal včera alebo prečerom som videl uh, niekde na Facebooku, že už v podstate na public statuse, a ja si teraz nepamätám mena, nebudem keď sa či to bol Kolár Matovičom alebo kto, tak proste ale vrcholoví politici sa tam dohadovali niečo o reforme súdnictva, alebo, alebo už nemusím, ani neviem, čo bol obsahom, tak. ale proste úplne otvorene, navzájom si tam si to tam vysvetlovali v komentároch k statusu, že toto je akože tam sa niektorí sa ako až tak pohoršovali, že toto je tá transparentnosť, transparentnosť čo sme chceli. Ale presne toto je tá Presne tu vidíme, akým spôsobom to, to čo sa doteraz dialo za zavrým tými dverami niekde na ministerstve pri poháriku a, a, cigarete, ak sa to tam dohadovalo, tak teraz proste oni sa dohadujú na Facebooku, ktoré všetci to vidia. A, a to je podľa mňa dobre. To je akože pomôže to ľuďom sa trošku zorientovať v tom, ako tá politika funguje, ako funguje rozhodovanie, a aká je tá realita, že to nie sú nejaké proste osvietené hlavy, fúzaté, ktoré ako z nich vypadávajú úžasné myšlienky, ale že to je Proste to sú takéto handlovačky. To súhlasím, že trocha možno stratiš ilúziu o tom, že čo sa s tým zatvorenými dverami deje, ale tak akože pozri, predtým sa tí politici, dobre, ak nehrá tam zatvorené dvere, bavili v televíznych diskusiách, takáto debata prebiehala, tak dneska prebieha na Facebooku, lebo tých divákov je asi viacej na tých sociálnych sieťach ako v televízii, tak prečo by sa nebavili tam, kde tých divákov viacej? To požiť akoby zase opäť za nejakú racionálnu voľbu tých politikov. Dobre, Gabo, ak nechceš dodať alebo ubrať... Nie, toto bola podľa myšlienka na záver celkom dobrá. Tak v podstate navrškuje tiež taký spôsob, ako emotívnejšie možno komunikovať niektoré témy. Takže ďakujeme, že ste s nami počúvate, sledujete a, a nechovate sa emočne, ale racionálne. Všetkým premýšľate faktami a argumentami. Tešíme sa na vás aj na budúce. Ešte stále môžete podporiť vznikajúcu knihu na Startlabe, ak pozeráte do 25. novembra, ak pozeráte neskôr, môžete si ju objednať, kúpiť. Určite nájdete spôsob, bude všade k dostaniu. A ja sa teda lučím aj s tebou, aj s vami. Ďakujem, že si prišiel a zase niekedy na budúce. Ja ďakujem za pozvanie, bolo to super.